Evka, tu si sadkaj, tu seď. Ďakujem. Decka, teraz sa zahráme na opičky. Vašou úlohou ako opičiek bude sa poriadne napapkať. Napapate sa tak, že nazbierate banániky. V každom jednom poháriku, ktorý máme tuto na stene, sú kartičky banánikov. Vy budete chcieť nazbierať čo najviac takých banánikov, ok? Vylezete k poháriku, zoberiete kartičku a donesiete ju dole. Vyleziete, zoberiete jednu, prídete naspäť. Hráte v dvoch tímoch, keďže vás je veľa, ok? Váš tím opičiek bude s Dorotkou. Každý banánik, ktorý donesiete, tak dáte do ruke Dorotke, ok? Každý banánik, ktorý donesiete vy, dáte do ruke mne, ok? Ktorý tým, počkajte, opičiek, bude mať viac banánikov, ten vyhráva. Opičky, pripraviť, pozor, štart! Super. Ďakujem. Choď hodne. Super, Alexko. Poď, utekaj za Dorotkou. Moje opičky, poďte sem. Kto nosil mne banániky, poďte ku mne. No a tento tým opičiek nazbieral 75 banánikov, takže vy ste vyhrali. Super! Ale fakt iba o pár banánikov, takže ste boli úplne perfektní oba týmy. Dobre, zahráme si hru, ktorá sa volá Speed. Budeme liesť teraz na rýchlosť. Určili sme vám dve cesty, kde budete liesť. Jedna cesta bude táto. Toto bude váš začiatok a váš koniec bude taký, že jednou rukou buchnete po tom zelenom chyte v strope. Medzi tým môžete chytať, stúpať, čo len chcete, akúkoľvek farbu. Podstatné je, že toto je začiatok, tam to bude koniec, ok? Ja medzi tým na mobile vám to stopnem. Vy ako náhle zdvihnete nohu zo zeme, už ste nastúpení v ceste, ja vám to stopujem. A keď trafíte ten chyt, že sa ho dotknete, vypínam stopky, ok? Vašou úlohou je, ako jasné, skúsiť poraziť aj členov týmu, ale hlavne zlepšovať svoj vlastný čas. Pripraviť, pozor, štart. Dobre, 4:23. Píšem ti čas. Štart. Dobre, 3:11. Pripraviť, pozor, štart. 3:85. OK. Pripraviť, pozor, štart. Dobre, 5:64. Pripraviť, pozor, štart. No, 5:76. Pozor, štart. A 2:31. Takže najrýchlejší bol, máte číslo 1 tento z 1,78. Ďalej bol druhý Matej 2,18. Tesne za tým bola Tereska 2,30, potom Marek 2,74 a Marcel 3,40. Decka, ale tak či tak ste ešte mega rýchlo, ok? A každý sa aspoň nejako zlepšil po tom kole, takže super. Teraz si zahráme hru, ktorá sa volá Krokodílie vajce. Toto bude naše krokodílie vajce. My si ho budeme hádzať. Keď vám spadne na zem, iba praskne, nič sa nedeje. Ale keď spadne na zem druhýkrát, vyľahne sa krokodíl a vy pred ním musíte utiecť na stenu. Jasné? Vy budete proste utekať na stenu a musíte sa zavesiť, aby vám krokodíl nespapal lezečky. Takže postreh, štart. Prasklo! Stačí nastúpiť na stenu. Háďam. Krokodíl! Krokodíl podal sťažnosť a on sa proste chce napapať, ok? Takže si dal podmienku, že teraz musíte sa chytiť chytu, ktorý má modrú farbu, jasné? A praskol! A krokodíl! Ale! Krokodíl!
žltá. Krokodíl sa nám poďakoval, napapal sa z lezečiek a je spokojný, takže odchádza do svojej skríše, kde si pospínka. Ďakujeme za hru, OK? Dobre, decka, tak ešte raz rýchlo. Ja zakričím nejakú farbu. Vy budete utekať k stene, s nožkami na stene sa chytíte chytu danej farby, ktorý poviem, jasné? Keď chytíte ten chyt, narátate si do 10. Dobre, a vrátite sa sem k nám, OK? Zelená. A teraz žltá. Dáme takú špeciálnu úlohu. Dáte zadok na červenú, ale nohy na stene. Teraz chcem, aby ste dali vlasy na čiernu. Všetky končatiny na jednu farbu. Jednu farbu trebalo. Ruky na zem, nohy na stenu. Dobre, super chalani, pekne. Niekto ešte aj kľuky dáva, super.